Tak samozrejme, keď sa vyhrá, tak vždy sa všetko hodnotí pozitívnejšie, ale ja sa trošku na to inak pozerám. Sú tam aj rezervy, takže musím ešte zapracovať, čo sa týka aj kondične a iných vecí, takže tak to bol vabank 50/50, ale hlavne ten zápas, čakali sme, že to bude takto priebeh o jednom góle, možno o dvoch. Na naše šťastie jsme to zlomili a ideme ďalej, no. Nemôžem. Kdyby se ptal ale k té šanci, viděl jste, co udělá, že si střelí nebo jestli neudělá kličku? Ja som mu hlavne snažil vyčkať do poslednej chvíle, takže tam to je vždycky buď alebo. Takže našťastie chcel ma prepaliť a mal som šťastie dneska, dobre, super, som rád. Dneska to byl jaký pro vás zápas? Přišlo mi, že v té první půlce jste si našáhl na balón, ale hned jste dostal první šance, to bylo asi hodně takové těžké na psychiku, že? No ja som čakal práve ten zápas, že bude náročný, že to bude o dvoch šanciach, že si moc nezachytám. Nie z toho dôvodu, že Dukla nemá na to, ale z toho dôvodu, že hlava robí svoje. Takže bohužiaľ, no, prvý počas som sa nesial na loptu. Nazdar, gól, 1-1. Našťastie som to vrátil kľúkom. Ale v druhé půlce, tam už jste si zachytal za že jo? Tam už samozrejme sme to chceli otvoriť trošku. Podarilo sa nám vytvoriť nejaké šance, ale trápime sa od začiatku jara s tým, že nedokážeme premeniať žiadne šance, takže dneska sa to zlomilo a musí nás to nakopnúť do budúcna. Dva zápasy jste odhrál, 2 výhry, 2-1, tak to vás musí pořád, že? Máte nástupu do bránky, tak 100%. Ono to je všetko relatívne. Treba sa pozerať hlavne najbližší zápas je najdôležitejšie toto rýchlo oslaviť a urobiť si z toho analýzu a ísť ďalej. Dôležité je koniec ligy. No samozrejme, prekvapilo ma to. Relatívne sme mali nie jednoduchý los, ale priateľných superov, tie prvé 3 zápasy, takže samozrejme som prekvapený, že som tak rýchlo v zostave. Paradoxne ja som hral s 3 obrancami, okrem Bačusa. S kým ste hral teda? Takže s Bartošakom som hral v Karvinej, s Buchtom a s Holíkom som hral v Jihlave, takže tam s týmto nie je problém. Takže ste sa hneď porozumieli? Áno, určite aj v kabine. No samozrejme, že láka. A o to viac máme radosť, že sme dneska vyhrali, pretože tie prvé 3 kola sme boli marní. Respektíve nedalo sa nám premieňať tie šance, čo sme mali teraz. A samozrejme, že každý sa rád vidí v tej prvej šeske. Ale to je ešte dlhá cesta. Samozrejme, že to je nepríjemné. Ja som zažil tento zápas pred 4 alebo 5 rokmi. Rovnako nie z penalty, ale dostali sme proste gól v 97. minúte, takže za stavu 1-1. To je strašné pre človeka. Ale ako chytal dneska výborne, musím mu povedať, že sa prekonával. A také sú zápasy, ešte mladúčky, teprve úspech ho čaká.